Čaute, dnes máme pre vás nachystaný World Cup Penalty Challenge. A budeme každý za svoju krajinu. Ja som dnes Portugalsko. A ja som Argentína. Chalani, ale Brazília nemôže chýbať. OK, poďme na to. Poďme na to. Opa! No opa! Cristiano. Suverene. Suverene do tyčky. Messi, lavačko. Klasický Vinicius. Akože lopta je tiež majstrovstiev sveta, len o 4 roky dozadu. Teraz, ak dám, tak Argentína obhajuje titul. No, dobre. Poď. Messi si to zobral na starosť. Klasický na starosť. Pre Boha, to bol kom. Jasná vec. Ale ho si to zase bere na starosť. No nič, Cristiano jednu nedal, musí dať druhú. Túto challenge vyhrala Argentína. Kto si myslí, že vyhrá majstrovstva? Napíš dole do komentára.